Vážení svadobní hostia, naša nevestička aj náš mladý zaca boli už prezliec do krojov a Hriňovčanky z folklórneho súboru Hriňovčan prišli nevestičku odčepčiť. Prežalo s nieplakala, že slobodu
Svadobčania, naša mladá nevestička bola sa nám prezliecť. Doteraz chodila v ruchu panenskom, no ale odteraz už bude chodiť v ruchu ženskom. A tak mi teda prináleží uviezť ju do stavu žien vydatých, a ako inak, ak nie tak, ako sa treba. Poďme teda rovno na vec. Začína sa mladúkovský tanec, naša milá krsáva, my si ja vás požiadať. Chopte, že sa povinnosti a nevestičku, dajme spolu na zvyklosti. Na zelené lúke kopá se na chlapci. Na zelené lúke kopá se na zelené.